než ma naučili chodiť, tak ma obliekli. Ako by povedal Strejda Enda, vodník s nahým zadkom, hotová pohroma. A tak sme sa vybrali ku krajčírovi. Ako prvé oblečieme nohavice. Mám rád škótske nohavice. Tieto sa mi páčia. Ale možno by boli krajšie červené. OK. Tieto sa mi páčia tiež. A teraz dodáme topánky. Pekné, hnedé. K tomu by som navrhol ešte klobúk a samozrejme nejakú peknú bundičku. No. A keď už mám aj bundičku, tak si oblečieme fráčik. Na fráčik som veľmi hrdý. Takto vyobliekaný som sa začal učiť chodiť. Ale bolo to trochu inak ako u batoliat. K tomu, aby som mohol chodiť, potrebujem kostru. Tu je. Aha, a tu je hlava a krk. Ruky. A prsty. Trup. A nakoniec nohy. A teraz už môžem veselo vykročiť. A na budúce si povieme, ako som začal rozprávať. Ak sa vám u mňa páčilo, kliknite na follow-up.